Dobrú chuť. Henry, čo to papkáš? Čo to máš? Uhorka. Mňam, mňam. A čo tu máš ešte? Sardinky. Chutia sardinky? Ale ti to chutí. Tebe to chutí. Ukážeme babke Janke, ako ty papáš krásne. Pozri, ako ty pekne papáš. Teraz chlebík, áno. Moje. Ale som hladný dneska. Jej, ale som hladný. Tak, a zajec s tou uhorkou. Henry, kuku, čo to papáš? Na zdravie. Na zdravie. Povedz ahoj, babka Janka. Čau. Stačilo. Už stačilo? No už asi stačilo, čo? Ťa vyrušujem pri raňajkách. To je dobrotka. To je dobrotka. Mňam, mňam. No stačí.